Už tradične okresný výbor požiarnej ochrany, tento rok v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom vo Vrbove. Bol som aj ja jedným z tých, ktorí cvičili ako žiaci, ešte pod vedením už dnes nebohého pána učiteľa Pastoreka. Chodievali sme tiež po súťažiach, po tých okolitých obciach. Tento šport, ja si myslím, že je veľmi všestranný a je veľmi dobré, keď sa mládež takýmto činnostiam venuje. Aký je záujem o tento krúžok? Ja som sa dozvedela, že v mestách s tým majú trošku problém. Žiaci, aj keď sa prihlásia na tento krúžok v septembri, v októbri, tak väčšinou nevydržia počas celého školského roku. Ako je to vo Vrbove? Myslím si, že zatiaľ s tým problém nemáme, čo je veľmi dobré a treba pochváliť asi aj Michala Pirožeka, ktorý sa venuje už tiež dlhé roky tejto mládeži. Ja som začínal jak žiak v 73. roku a odvtedy vlastne, jak som vyrástol, tak som zobral žiakov ja. Na okresnom kole hry Plameň máme 3 disciplíny. To vlastne je to teória, tam sú otázky z rôzneho zamerania, technického, histórie, požiarnej ochrany a také. No potom je to štafetový beh, to je 9x50 metrov, 400 metrov s prekažkami. Útok CTIF. S touto súťažou sa vlastne potom cvičí na krajskom, na celoštátnom a s tým útokom CTIF aj medzinárodná. Je to vlastne medzinárodná súťaž. Vždy sa mu podarí tie dva kolektívy postaviť na tie súťaže. Vždy je ten záujem zo strany detí, minimálne tých 20 detí, majú záujem cvičiť, majú záujem sa pripravovať. Je treba povedať, že tie decká majú možnosť predviesť svoju rýchlosť, majú možnosť predviesť tú svoju zručnosť. Učia sa prácu s náradím, ktoré nie každý používa a nie každý vie používať. Sú to základy, ktoré v budúcnosti vedia využiť potom aj pri iných činnostiach, či už to bude dobrovoľný hasič alebo profesionálny hasič. Čo ťa na tom najviac baví? To, že behám, skáčem. Ako druhou uzlov ste museli na dnešnú súťaž sa naučiť? 5. Tebe robí ktorý najväčší problém? Cisársky. Akým spôsobom ste sa pripravovali na dnešnú súťaž a ako dlho ste museli trénovať? 2 týždne. V čom spočíval ten tréning? V podovaní prudnice a také. Základné veci. Vy, keďže ste domáci, poznáte dobre tento terén. Aký máš pocit pred súťažou? Máte trému? Áno, spolužiaci prídu a tak. Aké možno nedostatky ešte vidíš vo vašom družstve? V čom by ste sa ešte mohli zlepšiť? V odozdávkach. No dneska to musíme vyhrať. Motiváciu musia vidieť, že to funguje v obci, aj celý požiarny zbor a potom majú na čo pozerať, aj majú motiváciu. Ja ich prakticky to sa dedí, hej. Ja stále priberám tých nových videí, tých starších a jedine tak sa to dá. Je to veľmi dôležitá činnosť práve v prospech svojich občanov, pretože vidíme aj dnes v týchto našich podmienkach, vždy sa tá voda privalí, ani nevieme kedy a vždy je treba pomáhať, zachraňovať ľudí, majetok. A toto je tá činnosť, ktorú robia títo dobrovoľníci. A čo si myslíš, na ktorom mieste sa umiestnite? 2., 3. Na 1. A typy mladých vrbovských hasičov nakoniec naozaj vyšli. Družstvo dievčat skončilo na peknej 2. pozícii a chlapci svojim umiestnením na najvyššom piedestáli sa opäť dostali do povedomia verejnosti. Konečné výsledky nepostupového ročníka okresnej súťaže hry Plameň sú teda takéto. V kategórii chlapcov obsadilo 1. miesto družstvo z DHZ Vrbov. Z 2. umiestnenia sa tešili Ľubičania a 3. skončili chlapci zo Slovenskej Vsi. V kategórii dievčat sa z 1. miesta radovali hasičky zo Slovenskej Vsi, 2. umiestnenie zaslúžene patrilo dievčatám z DHZ Vrbov a 3. ocenenie si prebrali mladé Belančanky.